Prvý deň, keď som nemohla hýbať nohami, nebol zábavný. Ani druhý. Tretí je ešte horší. K tomu sa mi pre istotu neozýva ani Oliver, ani Bibi. Som len s otcom. Zneužíva, že nemôžem utiecť. Že si mi dal leukémiu, to som ti odpustila. Ochrnuté nohy? Stále OK. Ale klauni? Prosím, nech sem nejdu. Prosím. Ahoj, ahoj, ahoj. Chceme ti ukázať niečo v kongeniálne frenetické. Ako sa voláš? Ja som Nimrod. Ahoj, ahoj, Nimrod. A toto je Čevapčiči. Oh, Jenny. Jenny. To Jenny. Je geniálne. Cítim, že tu niekto potrebuje rozveseliť. Áno, áno. Jo, aké prísne publikum. Neboj sa, ešte sme nemali dieťa, ktoré by sme nerozosmiali. Prepáčte, ale myslím, že toto nie je práve typ zábavy, na ktorý som pripravená. A neviem, či som vôbec niekedy bola, ale ďakujem za snahu. Čo by ťa rozveselilo? Čo? Chcela by som ísť na tréning s mojou tanečnou skupinou. Začína o 5 minút. Viete ma tam dostať? Nie. Ale viem ti ukázať kús. Chytaj! Opa! A teraz si zaspíš.